Niektorí pedagogovia hovoria, že aby sme deti motivovali, je dobre využívať ich prirodzenú detskú súťaživosť, keď sa snažia byť lepší, rýchlejší, šikovnejší ako tí druhí. Je to účinná metóda, otázka je, či nie je aj riskantná. V tom zmysle, že táto prirodzená detská súťaživosť by mohla prerásť aj do niečoho, čo potom môže človeka ťažiť doslova celý život, a síce, že sa bude snažiť stále doťahovať na nejakú kvalitu druhého človeka. To znamená, neustále sa porovnávať s tým, aký som ja a aký sú tí druhí, a prečo ja nie som taký, aký tí druhí, a prečo nie som ja taký dobrý v niektorých veciach ako tí druhí. Tu si treba celkom jednoznačne povedať, že vždy budem v niečom lepší ako tí druhí, ale vždy budem v niečom aj slabší a nedostatočnejší ako tí druhí. Takýto je jednoducho život. Jediné, s čím sa naozaj máme porovnávať, je to, čo od nás chce Pán. Pán nám dal nejaké dary, nejaké talenty, nejaké danosti, a tie máme rozvíjať. A máme ich rozvíjať ako službu. Kým budeme naše talenty vnímať len ako spôsob sebarealizácie, a veľmi tam dominuje to slovo seba, tak budeme celý život sa porovnávať s druhými, budeme celý život chytať bublinu, ale ako náhle ju chytíme, zistíme, že máme prázdne ruky. Jedine vtedy, keď naše talenty pochopíme ako niečo, čo nie je sebarealizáciou, ale je to orientované na teba, na ty, na druhého človeka, na službu druhému človeku, začneme mať radosť z toho, že dokážem niečo ja, čo nedokáže možno až do takej miery ten druhý, ale budem vedieť mať rovnakú radosť z toho, že ten druhý dokáže niečo, čo ja síce nedokážem, ale on dokáže, a tiež ma tým a nás tým môže naozaj obohatiť. V Svätom písme máme doslova citát, že jediné, v čom sa máme predháňať, je slúžiaca láska. Je to taký paradoxný výrok, paradoxný citát, kde je reč o tom, že áno, máme sa snažiť byť v niečom najlepší, ale to, v čom máme byť najlepší, je láska k tým druhým. Kde si v tej druhej časti tej vety je odpoveď na otázniky, ktoré by mohli vzniknúť v tej prvej časti vety. Takže žiť v neustálom porovnávaní sa s druhými je niečo veľmi ťaživé, ale oslobodiť sa od tohto a prijať seba takého, akého ma chce Boh, prijať v sebe talenty, ktoré mi Boh dal, je niečo veľmi oslobodzujúce, nielen pre mňa, ale aj pre tých druhých. Pretože bude vo mne prajnosť, budem sa tešiť z toho, že ten druhý niečo dokáže, budem mu vedieť povedať, si skvelý, si výborný, toto sa ti naozaj podarilo. Ďakujeme za to, keď nás niekto pochváli, a povedzme vždy aj to: Pane, ďakujem ti, že si mi dal takúto schopnosť, takýto talent, ktorý som mohol vyjadriť, ale rovnako neváhajme aj my pochváliť tých druhých, ale vždy úprimne a bez podlizovania, aby sme ich povzbudili v láske a v službe voči tým druhým.